Nedostatok žiakov u nás pociťujú najmä stredné odborné školy. Za posledných 15 rokov klesol ich počet o polovicu. Najnižšie množstvo vyučených mladých ľudí prichádza zamestnávateľom v automobilovom priemysle. Martinská odborná škola preto vymyslela originálne lákadlo. Stredná odborná škola v Martine je pilotné centrum pre automobilový priemysel v Žilinskom kraji. Potreby pracovného trhu však nedokáže nasýtiť pre nízky záujem žiakov o odbory zamerané na dopravný sektor. Pre budúcich stredoškolákov preto zorganizovali autosalón. Učňovské školstvo je hodne podceňované a vždycky bolo. Rodičia to vnímajú ako, že to dieťa nejak podradne študuje. Dobré povolanie môže byť aj v automobilovom priemysle. Stovky žiakov z 2. stupňa základných škôl mali na autosalóne možnosť oboznámiť sa s technológiami a prácou v automobilovom odvetví. Zaujímalo ich však najmä aktuálne uplatnenie vzhľadom na hospodársku krízu. My ako predajcovia a autoservisy potrebujeme neustále novú, ale predovšetkým kvalifikovanú a dobrú pracovnú silu. Keď nastane výroba, alebo keď nastane záujem o výrobu a o služby, treba mať zase pracovníkov. A tí sú neni povešaní po klincoch. Možno kuchára, ale aj toto by bolo dobre. Je to aj pre chalanov, aj pre dievčatá, také niečo medzi. Podľa súčasných študentov odborných škôl práca s automobilmi už dávno nie je špinavou robotou. Postupne ma to viac baví a určite sa tomu budem veľmi dlho venovať. Je tam nejaká tá perspektíva. Martinská stredná odborná škola dopravná chce v najbližších rokoch v autosalóne pokračovať. Peter Evus,